strach. Je krásne zvíťaziť, len nikdy nestrať cit. Tou cestou širokou. Play. Fair play nemusí byť len priznanie bodu súperovi po sportnej lopte. Môže ňou byť to, že posilňovacie stroje zanecháme po tréningu v pôvodnom stave, aby nám mohli slúžiť aj naďalej. Čo je podstatou fair play? Spravodlivosť. Myslím si, že bez férovosti by nebol šport športom. Ten, kto nedodržiava fair play, nemôže nikdy morálne vyhrať. A prečo sú ľudia vedení k férovej hre? Pretože čestnosť nás učí k úcte k spoluhráčom, súperom, ale aj k celému športu ako takému. Čo znamená po anglicky slovo fair play? Áno, a fair, že nepodvádza.